Tretia otázka, o ktorej sme si už hovorili, ale povieme si to také zrýchlenie. Popíšte QoS Deserve. Táto technológia zaistuje dynamické rozloženie thread paketov na základe značiek umiestnených v hlavičke paketov. Je to podstatne výhodnejšie, pretože staticky zaberá celé pásmo aj v čase, keď ho nevyužíva. To znamená, tu sa opravujem, nezaberá celé pásmo v čase, keď ho nevyužíva. Data sú na vstupe do chrbticovej siete oklasifikované kódom DSCP, Deserve Code Point, čo znamená vlastne informácie o tom, že jaký typ paketu je to, podľa nejakého SLA, ktorý je vložený do pola TOS v hlavičke IP paketu. Využíva sa tam 6 bitov z 8 možných bitov a tým sa prideli do určitej skupiny, ako keby siete oklasifikované a tým pridelené do určitej skupiny, ktorá bude zastúpená vo všetkých smerovačov a bude na ňu uplatňovať agregáciu stanovená v SLA, ktorá bola dohodnutá na začiatku pri štandardizácii alebo pri komunikácii. Nevýhody není možné zabezpečiť QoS na celej trase, pretože vieme, že môžu sa na niektorej trase môže niečo stáť a vypadne to. Je tu statická definícia priority na základe SLA, to znamená, že pevne je definované, jak sa máme správať jednotlivým paketom, a keby sme to chceli zmeniť, je to takmer nemožné. QoS je poskytovaná len skupine dátových tokov, to znamená, že máme len vyhradený typ dátových tokov, podefinované to je SLA, kde sa môže aplikovať táto Quality of Services a to je asi všetko k tejto otázke.